Ja k tomu iba takto, že si uvedome, že v akej dobe žijeme, že reálne prostitútky zarábajú lepšie a viac ako naši profesori a učitelia na školách. A to je absolútna neúcta k ich práci a preto ja si myslím, že teda prostitútky by mali pýtať menej. A najmä od učiteľov. Ale aby bolo jasné, ja nechodím do bordelov. Nie, nie, určite nie. Ja chodím k tým dievčatám domov, lebo podporujem malé podnikanie.